Som Daniel Novák a som vlastne hlavne Android developer, ale som aj spoluzakladateľ firmy InLoop. No a v tejto prednáške vám niečo porozprávam o tom, aké problémy za sebou prinášajú fragmenty a aktivity. Hlavne čo sa týka, keď veľmi napcháme tú logiku do tých fragmentov aktivít, ako sa to dá riešiť a možno aj knižnica, ktorá vám pomôže práve s tým, ako to naimplementovať, to prezentované riešenie. Najprv taký nejaký základ, vlastne fragmenty aktivity poznáte asi všetci, keď vyvíjate pre Android. Minimálne teda aktivity, fragmenty prišli neskôr. Sú to základné stavebné kamene všetkých user interfejsov, skoro všetkých. Fragmenty sú taká akože zaujímavá trieda. Vy v podstate nad nimi nemáte nejakú plnú kontrolu, existuje nejaký fragment manažer alebo support fragment manažer, ktorý sa stará o ten životný cyklus toho fragmentu. Vy keď otočíte display, tak vlastne ten fragment nevytvárate vy znova, ale systém si vlastne zistí, že na tom mieste bol ten fragment a vytvorí ho znova. A je to pomerne komplikované, ako keď si niekto pozeral zdrojáky z support fragment manažeru alebo z fragment manažeru, tak je tam akože celkom dosť veľa kódu. No a ten životný cyklus tých aktivít a fragmentov sa takto ako prelína a tých stavov tam je dosť veľa a vzniká taký, nazveme to, že zložitý stavový automat, ktorý vedie ku dosť veľa bugom. Myslím, že aj Crashlytics zrobilo nejaký taký prieskum a zistili, že väčšina bugov v Androide nejako súvisí s fragmentami a so support knižnicou a práve s tým fragment manažerom, že je to také ako komplikované. Ja som sa vlastne aj snažil nejako najprv do tej prezentácie vtesnať ten životný cyklus Android, teda aktivita fragmentov, ale to proste není šanca, ako tu je to iba tak znázornené. Tých stavov tam je strašne veľa, ktorými prechádza fragment a aktivita. Ak si povieme iba nejaké prvé, tak vlastne máme nejaký, že vytvorí sa fragment, už len to, že to vytvorenie je buď prvýkrát my, alebo potom fragment manažer po otočení, alebo keď dojde pamäť, tak ho vytvára fragment manažer. Potom je on attach, on create view. A proste tých je strašne veľa. Bože, to je, prečo to je takto komplikované, hej? Že tých stavov, toto tu je len fragment. Potom si ešte pozriete aktivitu, tam má zase svoje cykly a oni sa vlastne vzájomne prelínajú. Takže je to, kde urobili chybu, hej? No, a teraz vlastne k tomu problému. A často, ak máte nejaký screen, nejaký fragment, tak sa nevyhnete asynchronným volaniam. V podstate potrebujete, dajme tomu, máme nejaký zoznam userov, potrebujeme stiahnuť tých userov z netu, alebo komunikujeme s databázou, alebo načítavame niečo z disku, tak všetko to je asynchronné. A máme to v tých fragmentoch. No len potom vzniká práve ten problém, že dajme tomu, začnem stiahovať niečo z netu, a teraz máme tam nejaký callback, že keď sa to stiahne, tak to zobrazím. Ale čo sa stane, keď otočím display, tak to väčšinou dobehne ešte do toho starého fragmentu, alebo akože pri najhoršom to nič nespraví, alebo to padne, pretože ten view, ten predošlý, je v nejakom čudnom stave, alebo už neexistuje. Rieši sa to rôzne, akože dávajú si do tých listenerov nejaké ošetrenia, že teraz v tom callbacku, že keď je isEdit, alebo isResumed, alebo isAttached, že vtedy to je ten fragment ešte v správnom stave. Alebo potom vlastne my ten callback ako keby zahadzujeme, prídu nám dáta, on otočí display a zase to načítavame znova, alebo to nejako zložito riešime, že vlastne nás ako keby zbytočne nejako obmedzuje to otáčanie. Prečo sa vôbec nad tým musíme takto zamýšľať? Potom niektorí ľudia vlastne skúšali tie content providere, možno ste s tým robili, ale mne to príde akože strašne veľa toho, práve toho boilerplate kódu, ktorý tu spomínal pán z Google, tak to je presne toto miesto, že ten content provider to je strašne veľa kódu, alebo potom posielajú eventy, ale vzniká z toho podľa mňa eventy. Ono to nie je zlé, ale s tými eventami sa tá apka dosť zneprehľadniť. V podstate zrazu vám začnú lietať eventy z rôznych miest, že stiahol sa zoznam userov, stalo sa toto a nie je vám jasné, vlastne skadiaľ to chodí a nerieši to ten problém. Podľa mňa by aktivity a fragmenty mali byť len views. Mali by to byť len jednoduché views, ktoré nemajú v sebe žiadnu logiku, ktoré len zobrazujú data, alebo informujú logiku, ktorá je za tým, že sa niečo stalo, že ten user stlačil gombík, prelistoval na spodok a podobne. Čiže vlastne
mali by sme všetko z tých fragmentov a aktivít povyhadzovať, čo sa týka logiky. A nechať tie fragmenty a aktivity len na to, aby zobrazovali dáta a informovali o tom, čo sa deje. A tým pádom vlastne sa odtienime ako keby od toho otáčania. Ako sa to dá teda spraviť, lebo to je iba teória, tak existujú rôzne paterny, máte MVC, MVP. Ja som si zobral za vzor MVVM, Model View View Model, ale fakt je to iba vzor, nie je to teraz, že doslova naimplementované presne. Ako to vyzerá teda v tom Model View View Model? View bude naša aktivita alebo náš fragment. Budeme mať View Model triedu. A teraz používateľ stlačí nejaké tlačítko, že načítaj mi userov. Pošle sa event do view modelu, event alebo skôr teda priamo zavoláme metódu nad view modelom, že load users clicked. View model potom má tú logiku, že čo sa má stať, ak som to stlačil. Napríklad bude sťahovať tých userov asynchronne z API alebo z databázy, to je jedno. Tie dáta vlastne prepošlo tomu view už iba ako, dajme tomu napríklad ako list, že zobraz týchto userov. Ten fragment sa vôbec nestará o to, že ako ich načítať. On má tú úlohu zobrazovať a k tomu dostane vlastne všetko, čo potrebuje, to je ten zoznam tých userov. No a teraz ten view model, ktorý bol v strede, tak ten by mal fungovať takto, že ak ja vytvorím nový fragment, mal by sa k nemu priradiť view model, inštancia view modelu, ale ak ja otočím fragment, tak ten view model by mal existovať ďalej. On by nemal byť ovplyvnený vlastne tým otáčaním. To znamená, že vytvorenie fragmentu priradí sa view model. Otáčam fragment, nič sa nedieje s tým view modelom, ale keď fragment vyhodím z backstacku, alebo replacenem, alebo aktivitu dám finish, tak ten view model zaniká takisto, pretože ten view model je ako keby naviazaný na ten view. Nie je to singleton, to znamená, že ak vy máte 5 rovnakých fragmentov, tak každý jeden má svoju inštanciu view modelu, ktorý vlastne nezdieľajú, akože nie je to tá istá inštancia. No, to je teória, teraz ako to naimplementovať, tak môžete si to napísať aj sami, alebo použiť knižnicu, ktorú sme vyvinuli. Ja som to nazval, že Android view model. Nenapadá ma nejaké pekné meno ako Picasso, Retrofit a tak, tak keď niečo vymyslíte, tak zatiaľ to je takéto smiešné, že Android View Model. Je to open source knižnica, licencia klasická, Apache 2.0. No a cieľom tejto knižnice je to, že to rieši vlastne za vás, že ak vy ten fragment vytvoríte, automaticky k tomu fragmentu priradí View Model a sleduje ten cyklus toho fragmentu a tej aktivity, čiže ten View Model vlastne stará sa o ňoho a keď je to nutné, tak ten View Model zase vyhodí. No a ešte taký trošku rozdiel, že ten View Model je tým, že je tak integrovaný s tým životným cyklom, tak aj v tom view modeli máte možnosť si uložiť ten svoj state. To znamená, že aj keď dojde pamäť, tak systém uloží váš fragment a zároveň sa uloží state toho view modelu. To je trošku rozdiel oproti iným implementáciám, ktoré som videl aj pomocou Daggeru alebo pomocou nejakých singletonov. A to je to, že tu sme mysleli na to, aby aj kill aplikácie kvôli nedostatku pamäte alebo niečo iné nespôsobilo to, že sa stratí ten stav toho view modelu. No a teraz sa pokúsim, no neviem, či to bude čitateľné, asi trošku aj je, že ako to vlastne funguje s tou knižnicou. Definujeme si interface, ktorý vlastne je ako keby taký predpis pre ten view, že čo má spĺňať. Vrátim sa k tomu príkladu so zoznamom userov. Tak pri zozname userov chceme zobrazovať tých userov, stačí nám tá metóda, že show users, do ktorej vstupuje zoznam tých userov. To je iba interface. A teraz nehovorí nám to už, kto bude implementovať. Môže to byť aktivita, môže to byť fragment, teoreticky to môže byť aj nejaký view. Nás to v podstate nezaujíma, že čo konkrétne bude zobrazovať tie dáta. Vytvoríme si view model. Stačí, že extendujeme z abstract view model, ale dokonca nie je nutné ani extendovať. Tú knižnicu je možné buď použiť tým, že extendujete tie base triedy, alebo potom použijete taký helper a vlastne pomocou kompozície viete získať to isté. Čiže nenutím vás dediť z niečoho, ale
pre jednoduchšie použitie to je ľahšie podediť. Takže vytvoríme si ten view model. V ňom máme jednu metódu, nazvime si ju onLoadUsersClicked. A teraz, ak ja v tom viewe stlačím tlačítko, že načítaj mi userov, tak zavolám, že getViewModelLoadUsersClicked. Tu sa začne to načítavanie a teraz môžem fragment otáčať, môžem s ním robiť, čo chcem. Táto inštancia tohto viewmodelu si robí tú svoju prácu a vtedy, keď dobehne, tak tu je vlastne to, že getView, keď není null, tak vtedy zavolám nad getViewShowUsers. A vlastne to showUsers tam je z toho interfejsu. Čiže ja pracujem vždy s tým fragmentom len cez interfejs. A teraz vlastne tá samotná implementácia, teda máme predpis, že potrebujeme naimplementovať show users, tak zoberieme fragment, ktorý dedí z view model based fragment, ako som vravel, nemusel by, ale pre tento príklad to je jednoduchšie. Naimplementujeme si metódu show users, spravíme to napríklad ako list view, kde bude adapter a kde tých userov zobrazíme. A potom tu budeme mať nejaký click handler, vlastne keď stlačí, že chcem si načítať tých userov, tak my to povieme tomu view modelu. Stačí mi zavolať tú metódu getViewModel. Tá knižnica na pozadí vie, aký view model patrí k tomuto users fragmentu. K tomuto users fragmentu patrí users view model a vieme vlastne formou metód priamo volať kvázi tie eventy, ktoré ja som nazval, že momentálne to je ten onLoadUsersClicked. To je fragment. Ako vidíte, vlastne v tom fragmente už nič nie je, čo sa týka logiky, je to len zobraz tých userov a pošli event tomu view modelu. No a ako sú teda toho, výhody toho, tak ak robíte apky viacerý ako jeden projekt, tak jednak to, že ja môžem kolegovi povedať, že tu je tento interface, potrebujem show user, ja neviem, hide user a show detail a tak ďalej. Tu je interface, naimplementuj to a ja zatiaľ budem robiť na tom view modeli, ktorý vlastne načítava tie dáta, rieši celú tú logiku a tak ďalej. Vieme, nešaháme si do toho istého kódu a je to úplne oddelené. A zároveň, často sa to stáva, ak vyvíjate aplikácie, že vám povedia, ale presunte teraz tento button tu a keď sa to naloaduje, urobte takúto animáciu a tak ďalej. Keď tam máte všetok kód v tom jednom fragmente, je dosť možné, že tým niečo pokašlete. Akože keď začnete robiť na konci projektu takéto zmeny a chcete zmeniť len UIčko, ale to UIčko je tak pevne prepojené s načítavaním a s logikou, tak hrozí, že tam zaniesiete nejaké chyby. Tak týmto pádom vy vlastne môžete s oveľa väčším a bezpečím robiť zmeny v UIčku bez toho, že by ste nejako rozbili vlastne tú logiku, ktorá je za tým. Lebo tak a sme odtienení, a to je taká jedna z tých hlavných vlastností, sme odtienení z otáčania displeja. Mňa to akože vôbec nejako neovplyvňuje, pokračujem ďalej, ten view model pri otáčaní vlastne nedostáva žiadne, alebo teda nie je ovplyvnený proste nejako tým otáčaním. Načítavam asynchronne, nemusím riešiť nejaké loadere, loader manažer a tak ďalej. Ja si to loadujem u seba v tom view modeli a keď sa to dočíta, tak vtedy sa spýtam, get view máme? Máme, tak zobraz tých userov nemáme, tak ulož to do databázy, alebo to je jedno. No a v podstate tým, že to je robené takto cez interface, tak ja dokonca môžem mať aj viac user interfejsov, alebo teda viac tých UIčiek pre daný view model. Môžem to aj za behu meniť. Často sa to asi nestáva, ale môže to byť výhoda, ak by sme z nejakého dôvodu chceli mať viac implementácií daného UIčka pre ten view model. A môžete ten view model aj dediť, ak máte podobné screeny, tak tú celú logiku, celý ten view model môžete používať pre rôzne fragmenty. Ak na viacerých miestach loadujete userov, no tak budete zdieľať ten istý view model. Ale UIčko už bude iné. A ďalšie výhody. A pozerám, koľko času. Relatívne rýchlo som to prebehol, 15 minút. Ja to som si nechal do zálohy, keď bude čas. Asi. Dobre, takže trošku viac k tomu view modelu. V tom view modeli je iba zopár callbackov, ktoré dostávate. Jeden z toho je ten bind view. Ten bind view sa zavolá, keď prvýkrát sa vytvorí fragment,
alebo aktivita, tak sa vám zavolá vlastne bind view a vy vtedy môžete nasetovať ten fragment do stavu, ktorý je aktuálny. Teda ak loadujem userov, tak v tom bind view mám možnosť tomu fragmentu povedať cez interface show loading. A keď loadujem userov, tak poviem zase tomu fragmentu cez ten interface hide loading napríklad. Tak ten bind view je to miesto, kedy vlastne máme šancu inicializovať ten view. A užitočný callback je on model removed. Vtedy sa vlastne dozviete o tom, že ten fragment už odišiel a ani sa nevráti v úvodzovkách. To znamená, že keď otáčam display, vtedy ten fragment zostáva. On sa síce vytvára na novo, ale vráti sa. Ale ak stlačím back tlačítko a ten fragment je v backstacku, tak sa už stratí a nemám možnosť, ako sa vrátiť k tomu fragmentu. A vtedy ten view model dostane tento callback, že model removed. To znamená, v tomto momente môžem zrušiť loadovanie tých userov, už je to zbytočné, pretože ak aj dobehnú, tak ja ich nebudem mať kde zobraziť. A to je tá výhoda, že nemusím prerušovať asynchronné volania, ak otáčam display, pretože ja viem, že pokiaľ sa nezavolá metóda alebo callback model removed, tak ešte stále to vjúčko existuje. A mám tam tú metódu, ktorú som spomínal, to je tá save instance state. A v tom view modeli má možnosť si uložiť ten stav, to znamená, že ak si tých userov naloadujem, môžem ich uložiť do bundlu, normálne killnem appku, minimalizujem killnem, dojde pamäť, vrátim sa do appky a ten view model sa vytvorí znova a tí usery, ktorých som si v tom view modeli uložil do bundlu, sa načítajú naspäť. To znamená, že sme schopní s týmto view modelom prežiť takisto tú rotáciu, ako aj pri klasických fragmentoch. Že nie je to len nejaká inštancia, ktorá niekde pláva v pamäti a potom zmizne, ale je to naviazané na ten životný cyklus a správa sa to podobne ako fragmenty a aktivity, len to nie je tak komplikované. No a to som zhruba asi preletel celý view model. Možno asi potom otázky, ak budú nejaké. Ak je na to priestor. Má. Já bych jednu měl. Jo? Možná se Ondra chce zeptat na to samý. Já jsem tam viděl, že tam provoláváš na tom viewčku, nebo ptáš se, jestli getView je nul. Ano. A já mám teď třeba v tom model view rozjetej load z nějaký request. Ano. Někam, ať už do debu nebo na net. A já to vorotuju a na tom viewčku zavolám metodu, která mi jakoby populate nějaký list, ale to viewčko ještě nemusí být jako vůbec do toho výčka nemusí být inflatnutý layout nebo tak, jak se s tím jako poperu. To se musím zařídit já tam, že si tou metodou jakoby do toho výčka ještě když není jakoby fyzicky na té scéně, tak si do něj jakoby musím nakešovat ty data a pak si to z nich jakoby volíznout, až bude hotový? Tak. V podstatě, keby ti to dobehlo v rámci té asynchronnej metody, v tom view modeli, já si to uložím v tom view modeli do nějaké premenné, že list userov, a potom, keď v tom momente bude view 0, tak viem, že bude nasledovať bind view po otočení a tam si pozriem, že mám odložených userov a prišiel mi nový view, nasetujem ho teraz. Čiže vlastne viem si to odložiť, ak taká situácia nastáva. Jo, ďakujem. A ešte len tak rýchlo k tomu getView, to getView vlastne vracia aktuálny view, to znamená, že ak som otočil display, tak nedostanem ten starý fragment, ale už ten nový. A ja mám teda otázku, jestli ste sa koukali na knihovnu Mortar od Squareu, ktorá dělá něco podobného, a jestli bys mohol shrnout, jakoby, čím sa to liší od tohohle? Mm-hmm. Skúsim, no ako Mortar som videl len tak, že som si pozrel ten sample a prečítal som si o tom, ako nepoužil som to na žiadnom projekte, ale Mortar sa mi zdal už ako taký extrém, že ako to riešiť, že zahodiť celé aktivity, no aktivity akože použiť, ale zahodiť fragmenty úplne a pracovať len s nejakými views, ale mne sa to zdá, že nie je to ešte taká vyzretá technológia. Mne sa skôr páči, že táto knižnica vlastne nie je ničím neštandardná, že je to len, sú to klasické aktivity a fragmenty, len sú zjednodušené. A ten Mortar mi príde taký, že videl som v tom urobený projekt a zdalo sa mi to ešte príliš veľa práve toho boilerplate kódu, strašne veľa tam toho bolo a ťažko na pochopenie a vlastne v konečnom dôsledku všetky tie knižnice musia nejako žiť s tým životným cyklom. Tomu sa nevyhneme, že musí to vedieť uložiť svoj state a tak ďalej. Takže
toto sa mi zdá ako jednoduchšie riešenie, ktoré je dokonca možné nasadiť takto, že mám rozrobený projekt, robím ho aj rok, ale na novom skríne, v tom jednom novom skríne si poviem, že tuto už idem urobiť tak, že si dám logiku do ViewModelu. Že nie je to nejaký iný, úplne iný prístup, ale je to len taký helper. A Mortar by ťa asi nútil urobiť celý projekt takto. A toto je štandard, ktorého sa vieš aj zbaviť, že vieš to aj vyhodiť. Je to také menej invazívne, alebo ako to nazvať. Ešte nejaké otázky? Ahoj, já bych se chtěl zeptat, jak bylo těžké, nebo kolik jste měli bugů, než jste to odladili, a jestli už je to odladěné, jak je to major, ta knihovna, a jak podporujete třeba i support knihovnu versus normální fragmenty, tam je problém třeba fragment resumed, všechny ty bugy, jestli je tam máte vyřešené, nebo jestli tam máte nějaké problémy ještě teď? Ja si myslím, akože tak človek si nemôže byť nikdy istý, že to je všetko fixnuté, ale tú knižnicu už aktívne používame na niektorých projektoch, aj takých, ktoré sú releasenuté a nemáme s tým nejaký problém, že by tam bol vyslovene, že nejaký bug alebo niečo. Ona, tá knižnica v svojej podstate je dosť jednoduchá a nie je tam veľa priestoru na chyby. A druhá vec je s tou support knižnicou, že tá knižnica priamo nie je závislá na support knižnici. Ak použijete tú base aktivitu a base fragment z tej knižnice, vtedy je to na pozadí tá app compat aktivity a tak ďalej. Ale ak použijete helper, tak je úplne jedno, že či používate support knižnicu alebo tak. Čiže nie je to prepojené so support knižnicou. Ešte tam je otázka. Ja by som sa chcel spýtať, že kde je uložená nejaká tá referencia na instanciu toho ViewModelu, keďže vlastne ten fragment sa môže rotovať, že odkiaľ už vždycky získa. No toto je akurát vec, ktorú som menil. Pôvodne som ukladal vlastne ten ViewModel v rámci aktivity. Existuje metóda, že onRetain non-configuration instance, ale to už je deprecated. A tam som si vlastne dal ten ViewModel a po otočení som ho vyťahol von. Ale to som potom menil a momentálne to je riešenie takto jednoducho, že existuje obyčajná hash mapa, kde je zoznam aktuálnych view modelov, ktoré existujú. To znamená, sú tam inštancie a ku každej inštancii je IDčko. A na základe toho IDčka ja viem vlastne povedať, že tento fragment má view model s IDčkom 5, tak vytiahnem z tej hash mapy view model s IDčkom 5. Takže je to ako na pozadí, to je v podstate iba hashmapa view modelov, z ktorej sa v správnom momente buď vyberie view model, ak existuje, alebo sa vytvorí a dá sa do tej hashmapy. Čiže jediný rozdiel tam je ten, že ak dochádza k killnutiu apky, volá sa onsave instance, tak vtedy počúvam vlastne v danej aktivite na ten callback a nad tým view modelom zavolám save instance. A vtedy vlastne ten bundle toho view modelu sa vklada do bundlu tej aktivity alebo toho fragmentu. Tak já bych se chtěl zeptat, kdybych chtěl tomu uživateli ukazovat progres během toho načítání dat, tak je nějaké jednoduché řešení, nebo to musím chytat v tom bind view a tak? No v podstatě to závisí podle toho, jak je urobený ten progres. Jak by to byl nějaký dialog, fragment, tak v podstatě zavolám, ak stlačil ten user to... Zpět. Ak sme v tom view modeli a stlačil load users clicked, tak ja by som tu mal mať ešte, že getView.showProgress, vtedy sa zobrazí ten loading a mohol by som to spraviť tak, že si nastavím nejakú boolean premennú alebo nejako inak si poznačím v tom view modeli, že prebieha ten task loadovania a ten progress vlastne v tom fragmente zostáva zobrazený, ale ak otočím display, tak v tom bind view sa pozriem, loadujem userov, tak zobraz loading, neloadujem, mám odložených userov, zobraz userov. Vlastne taký ako keby taká vetva, že keď to je nutné, alebo potom, no lepšie by to bolo takto, že vlastne ten view model by stále mal nainicializovať ten view do stavu, v akom je. Asi sa tomu nedá až tak vyhnúť ani.
Díky. Tak poslední otázku, anebo končíme. Tak ještě keď je nějaká otázka, už asi nie. Dobré, tak děkujem. Děkujem.